Haló? Vila Mária? Dobrý den, tu je profesor Vladimír Hrdlička, já jsem vám písal mail. Ano. Ano, ohledně svatby. 80 hostí. He. A to by bylo aj s výzdobou? Áno, píš si 23 tisíc, no to je dobré, nie? Čo v tom je zahrnuté? Nič. Ani nevesta. Ticho. Áno, áno, ďakujem, ďakujem. No, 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 dáme vám vedieť. Ďakujem, dovidenia. Dobre, počuj, otec, a Matilda sa ti už ozvala? Ale nevidíš, že... Hotel Carlton, dobrý deň, tu je Vladimír Hrdlička, profesor, ja som vám písal mail ohľadne svadby. Pán profesor, prepáčte. Svadby 80 pán profesor, hostí. Urgentne vás potrebujú na sále. Láska, boli by ste, pán boli profesor, by ste, prepáčte. Boli by ste taká... Prepáčte. Do... Čo chceš? Prepáčte, pán profesor, ako primár, nemám koho iného dať, potrebujú vás na sále, ako primár. Vieš čo, chod do ryti, primár. Ale... Nie, Zlatinko. Áno. Zástupca primára, zastupujúci primár, ja to za neho vezmem, dobre. Určite? No jasná vec. Áno, dobre, tak zapíš. Ďakujem. Mám zapisovať. To je o 2000 menej. Dobre. Haló? A už tam 21.